Teraz to ešte raz poriadne rozmiešame. Budete taká láska, podáte mi tú vodu, lebo tieto gulky budeme robiť ručne a keďže vlastne nechceme, aby sa nám ruky lepil na to, takže ja vás dobre, ďakujem pekne. Robíme, áno, výborne, a trošku soli do tej vody, v ktorej budeme teda vyvárať. Tak, takže vlastne, keď to všetko máme hotové, tak si urobíme z tohto gule, ktoré môžu byť také stredne veľké, samozrejme podľa chuti, ale aby to bolo trošku esteticky na oko, tak neurobíme až také obrovské, také stredne veľké. Takže ja si myslím, že to je celkom pekné, však. Ako dlho ich budeme robiť? Povaríme ich asi 20 minút a potom už môžeme iba jesť. Vyzerajú naozaj veľmi chutne. Čo sa k nim zvykne podávať? Najčastejšie sa podáva dusená kapusta a údené mäso. A čo sa zvykne piť? No možno by pasovalo aj víno, ale Rakúšania pijú pivo. Tak čo, milí televízni diváci, zlákali aj vás žemľové knedlíky Petra Stašáka? Čo vám bráni pridať sa k nám? Dobrú chuť. Dobrú chuť. Zo všetkých možných strán. Na prípravu žemľových knedlíčkov potrebujeme nasledovné suroviny. 250 g starého pečiva, 50 g masla, 4 litra mlieka, 1 cibuľu, 2 vajcia, 50 g hladkej múky, 1 polievkovú lyžicu posekanej petržlenovej vňate, soľ, postrúhaný muškátový oriešok. Príjemné stolovanie a dobrú chuť vám praje firma Mézer Cajo. Výhradný distribútor značiek Arkorok, Arkopal a Luminark. Milí diváci, na dobrého učiteľa či učiteľku zvykneme spomínať po celý život. Častokrát už dospelí ľudia s postriebrenými vlasmi rozprávajú svojim vnúčikom o tej svojej prváckej učiteľke, ktorá im dala do života krásne a múdre myšlienky. Na takúto učiteľku, milujúcu a milovanú, si dnes zaspomíname aj my.